podľa Havrana váš predseda je trapnúčky fašista, tak potom no, ako to naozaj... No ospravedlnil pán Havran. Neospravedlnil, sám dal mu 10 tisíc, žiadal od neho a nakoniec to v ticho Solixia stiahol. Ale prosím vás, o čom rozprávať, bo som pritom ospravedlnil sa. Možno, že medzi štyrmi očami, ale verejne nie. Áno, však veď aj... Čiže mohli by sme prestať nadužívať fašista, lebo každý, kto má iný názor, je fašista. Ešte aktivity, kultúrne aktivity, LGBT queer community sú vysoko nadprezentované. Bez toho, aby ste použili túto komunitu? Dá sa niečo robiť to, aj áno, bez toho, aby ste preto, na niekoho mierili? Preto, lebo to je do neba volajúci nepomer. Skúste obhojiť svoje áno, kroky bez toho, aby ste zneužívali túto komunitu. Ja vôbec ich nespomínajte. Tak vysvetlite mi to bez toho, aby ste na nich zautočili. To znamená, dobre, tak poviem, predchádzajúci garnitúr, lebo viete, aj v stranách sa menia garnitúr, len Saska má od začiatku, od sa zakladateľa, dobre, teraz 15 rokov, 15 rokov, 15 rokov. Do... No od začiatku nemáte iného. Iného nemáte. Máte iného nemáte. Máte dvoch ministrov z SNS base, ktorí boli v úplne inej ére. Už dokonca, myslím, že jeden odišiel preč, presne spred 20 rokov. Vítajte v ostrom politickom dueli portálu Startitap. O tých najhorúcejších témach sa dnes budeme rozprávať s poslankyňou SAS Janou Bitou Ciganíkovou. Dobrý deň. Dobrý deň. A s Romanom Michelkom za SNS. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani Ciganíková, dovolíte, ak dovolíte, tak začnem vami. SAS oznámila, že podporí Ivana Korčoka v prezidentských voľbách. V súčasnosti prebiehajú veľké protesty proti novému trestnému zákonu a rušeniu úradu špeciálnej prokuratúry. Nezmenia sa tie veľké protesty na nejaké volebné mítingy Ivana Korčoka? To si nemyslím. Ako úplne pochopiteľne hodnotovo sa tam zrejme stretávajú skôr ľudia, ktorí sú prívržencami Ivana Korčoka ako Petra Pellegriniho, úplne pochopiteľné, keďže je tam výčitka aj voči vláde, ktorej súčasťou je pán Pellegrini, ale aj čo sa týka diskusí o tom, kto bude vystupovať na podiach, tak bolo jasne povedané, že nemá to byť nejaká prezidentská kampaň ani nič podobné v žiadnom prípade. Vy ste s Petrom Pellegrinim chceli ísť do jednej vlády, chceli ste ho mať v pozícii premiéra. Teraz oznámil Peter Pellegrini kandidatúru na prezidenta, no vy teda hovoríte, že je nepriateľný ako prezident. Prečo, keď na jednej strane ste ho chceli ako premiéra, ale na druhej strane už ako prezident vám nevyhovuje? Tak ja už som aj v parlamente prijala opakovane nejakú sebakritiku k tomu, že som sa vyjadrovala a myslela som si o Hlase, alebo dúfala som, to je asi to správne slovo, chcela som možnosť Hlasu, aby nemusel ísť s Ficom, aby nemusel byť súčasťou toho, čo tu Fico znamenal predtým. Podľa očakávaní mnohých a proti tomu, čo som ja dúfala, sa Peter Pellegrini nielen pridal k Ficovi, ale úplne aktívne v podstate mu ide nielenže po ruke, ale aktívne robí zmeny spôsobom, ktorý je jednoducho nepriateľný. Je to samozrejme obrovské sklamanie. Niekto sa zasmie a povie, že čo si čakala. Ale ja úprimne hovorím, že mne bolo sympatické, že Peter Pellegrini zo Smeru odišiel do Hlasu, že otvorene Roberta Fica kritizoval, že hovoril, že si nevie predstaviť vládu s ním. No tak to, že koná teraz úplne opačne, je jeho vizitka. Ja priznávam úplne ľudsky, že som dúfala, že Hlas bude nejakou lepšou sociálnou demokraciou a nie je. Pán Michelko, SNS stavia do súboja o prezidenta Andreja Danka. Je to po tom aktuálnom škandále, kedy nespolupracoval s políciou pri tej nehode so semaforom, povedzme nejak aktuálne? Nemali by ste takúto nomináciu na prezidenta prehodnotiť? Je to jeho osobné rozhodnutie, dostal podporu predsedníca strany. Ako viete, väčšina členov klubu 6 teda nie je členom strany, ale aj poslanecký klub nebude podporovať nikoho iného. On nepovedal, že pôjde až do horkého konca, povedal, že otestuje svoju silu. Ľudia ako Fóro z Aliancie je jasné, že nemajú šancu, napriek tomu idú do voľby, pretože chcú využiť mediálny priestor, chcú prezentovať program, vízie, koncepcie. To znamená, skúsi to. Samozrejme, že táto téma bude rezonovať v kampanii. Samozrejme, že mu to budú dávať, tak povedať, zožrať. On teda nejaké stanovisko svoje dal. By som popravil tú formuláciu, že nespolupracoval. Urobil chybu. Dneska je to zjavné, že neostal a neprivolal políciu, ale potom už spolupracoval. To znamená, podal vyjadrenie
je trestné stíhanie, čiže spolupracuje s OČTK. V podstate bude sa zodpovedať pred všetkými orgánmi, čiže nedá sa povedať, že nespolupracoval, akurát neostal po tom, čo si myslel, že je škodová udalosť. No a ako vyjde, on povedal, že vyhodnotí si, aké budú preferencie. Pokiaľ tie preferencie budú aspoň na úrovni politickej strany, tak ostane. Pokiaľ tie preferencie budú podstatne nižšie, tak podporí iného konzervatívneho kandidáta. 5% hranica je takou zásadnou pre Andreja Danka. Či to bude 5, či to bude 3, dneska neviem. Každopádne dopredu povedal, nemal žiadne siladské reči, nehovoril, že je favorit volieb, nehovoril, že sa vidí automaticky v druhom kole. Jednoducho dvakrát SNS-ka kontumačne prezidentské voľby vypustila a toto by žiadna parlamentná strana nemal robiť, jednoducho preto, že je to mediálny priestor, ktorý treba využiť. Nech sa páči, môžete reagovať. Ja by som sa len chcela opýtať, že popri tom, že je úplne samozrejme, že my na niektoré veci máme, alebo asi na všetky, úplne iný pohľad, keď to tak zhodnotíme. Na Matoviča nie. A aj tam mám pochybnosti, lebo ja to mám viac na racionálnom základe a osobnej skúsenosti. Ale bez ohľadu na to, ja sa chcem opýtať, teraz ste povedali, ak môžem teda, teda čo ma zaujalo, že ste povedali, že ak teda na to nebude mať, ja chápem, že vlastne Andrej Danko si začína robiť kampaň do eurovolieb, je úplne politicky asi pochopiteľný krok v tomto smere. Ja to dokonca oceňujem, lebo mohli by byť ešte viac súperov Petrovi Pellegrinimu, čím viac, tým lepšie, nech sa páči. Ale čo sa chcem opýtať, že je pre neho a pre vás konzervatívny kandidát aj Peter Pellegrini potom, keď hovoríte, že potom podporí iba konzervatívneho? No som presvedčený o tom, že absolútna väčšina voličov SNS v druhom kole to dá skôr Pellegrinimu ako Korčokovi. Čo sa týka prvého kola, myslím si, že iný konzervatívny kandidát je. Ešte nevieme úplne presne, kto všetko bude, ale je jasné, že pre väčšinu voličov SNS Pellegrini nebol by prvá voľba. V prvom kole v podstate človek môže voliť srdcom, v druhom rozumom. Čiže ja si myslím, že tak či tak v prvom kole by väčšinu hlasov od SNS nedostal ten Pellegrini. Je pre vás v prvom kole relevantný práve Štefan Harabin, ktorý sa uchádza o post prezidenta už druhýkrát? Minimálne bude nejaký pokus opak do neútočení, lebo nie je pochyb o tom, že on do toho pôjde. To znamená, že a keď sa ukáže preferencie Danka nedostatočné, tak SNS robí všetko preto, aby v prvom kole mali voliči SNS šancu dať to konzervatívnemu kandidátovi. Keď sa rozprávame o tom prezidentovi, tak vyzerá to tak, že ak by uspel Peter Pellegrini ako prezident, tak by musel parlament voliť nového predsedu Národnej rady. Včera Peter Pellegrini hovoril, že to môže byť problém. Bude robiť SNS problémy v prípade tejto voľby, ak nedostane napríklad navyše nejaké ministerstvo? Všetko bude otázka vyjednávaní. Ako viete, v ústave je zakotvené, že všetky parlamentné funkcie sa volia tajne. To znamená, že tam ani nejaké také formálne dohody nemusia byť automaticky, pokiaľ tá osobnosť nemá všeobecnú vážnosť. Chvíľu sa špekulovalo, že by to mal byť Žiga, to by asi bol problém. V prípade, že to bude jeden z dvojice Saková alebo Raši, ten problém bude podstatne menší. Ale samozrejme, že Danko, respektíve SNS, bude chcieť možno, že za tento post niečo vyjednať. Nedokážem to teraz povedať. Je to otvorené, ale každopádne nemyslím si takto. Prvá základná vec, ktorú treba povedať voličom, že keby aj nejaký čas nebol zvolený predseda parlamentu, ústavný systém nie je nejak ohrozený, lebo sú podpredsedovia, ktorí v plnej miere vedia zastúpiť post predsedu. Skôr alebo neskôr sa to nejakou dohodou vyrieši. A pokiaľ zatiaľ naozaj teda ale nepoviete otvorene, že či budete chcieť ministra hospodárstva, tak to, či budete chcieť tak samozrejme, že chcieť by sme všeličo a samozrejme, že určite by chcel, keď by napríklad sa Saková stala predsedničkou parlamentu, post ministra hospodárstva bol voľný, vieme ho možno vymeniť za post ministra životného prostredia, alebo sa otvoria o rokovanie, ale to je strašne veľa, ak by to znamená. Dobre, zatiaľ to teda nemáte ujasnené. Není to ujasnené, Fico povedal, že asi o všetkom sa bude rokovať. Pani Ciganíková, vyzerá to tak, že pán Michalko naznačuje, že môže ten post predsedu parlamentu zostať niekoľko týždňov aj neobsadený. Vy budete podporovať v tej voľbe pána Richarda Rašiho alebo Denisu Sakovú? Sú to priateľní kandidáti? My sa samozrejme dohodneme, čo bude a ako bude. Uvidíme, aké budú možnosti, ale čo je zaujímavé, tak SNS v podstate je strana, ktorá mala problémy s tým, že mala najrýchlejšie rastúce množstvo všelijakých korupčných káuz, najväčší počet. Treba férovo povedať, že pán
Michalko, dobre hovorím, nechcem, nerada by som sa pomýlila, vtedy v SNS nebol, ale kandidoval napriek tomu za ňu, nemá s tým žiadny problém. No a teraz oni úplne otvorene priznávajú, že idú kšeftovať aj v politike, tak my vás podporíme, keď vy niečo za to. Však nakoniec aj s prezidentom to bolo tak, že Danko povedal, že tak dajte nám ministerstvo, podporíme Pellegriniho, a teda keď nedali, tak ide kandidovať. On, čo je úplne smiešné, ešte smiešnejšie, keď ohol ten semafor, že absolútne nemá šancu. Tu nejde nič, o nič iné, len aby dostali nejaké ministerstvo, ideálne napríklad to životné prostredie, kde sa dá veľa cucať, tak sa prícucnú. To je typické SNS. Hospodárstvo. Prepačte, áno, ospravedlňujem sa. Pán Michalko, asi chcete zareagovať? Nie, celkom jednoznačne. Prvá základná vec, vyjednávanie o pozíciách, nie je korupcia, to je jednoducho klasický politický boj. Nie, korupcia príde už potom, ja viem. Áno, jasné. Neviem o tom, že by SNS-ka mala nejaké veľké kauzy, to dokonca ani Šipoš nehovoril. Neviete, že SNS-ka má veľké kauzy? No, tak vyťahli ako keby, že dobytkár to je jediná, ktorá rezonuje z minulého volebného obdobia. Tam sú nejaké... Ministerstva školstva, nástenkový tender, no, to bolo, nič nehovorí? Naozaj, no, ste nie, si nevšimli? Takže nástenkový tender je za slotu, hej? A to už je úplne iná gen. No dobré, áno, 25 rokov dozadu, tak v pohode. Ja vám môžem povedať, Košická tepláreň. Ja som sa zvoný, jasné, ani teraz nie som člen strany. Ale kandidovali ste za ním. Však v poriadku. Netreba sa ich takto zastávať, lebo to nie je pravda, že SNS nemalo kauzy. A hneď na vás vyťahnem tie obrovské. No ani zďaleka nie je také, ako napríklad teda... No čo ide proti útoku. No nie, počkať. No, však v poriadku, však jasné, ja som to nezačal. Ten prvý a základný... Ja som neútočila na vás. No, takže pozor. Prvá základná vec. Nikto z členov, aktívnych členov SNS, poslancov alebo tak nie je vyšetrovaný. To je prvá vec. To, že niekedy ani nominanti... Ani mne sa zdá, že... Keď... Nie, neviem. To nie je vyšetrovaný, bol... iba mu zobrali vodičak, hej, keď ušiel. Počkať, tak prvá základná vec je otázka, ešte nie je to jasné rozhodnúť, či je to škodová udalosť, alebo či je to trestný čin. Ja, lebo podľa zákona zobrali... je to úplne jasné, keď no, si nie. Prečítate zákon. No, tak minister vnútra povedal, že sa to bude preverovať. Ešte to nie je otvorené. Že keď poškodí verejnoprospešné zariadenie, tak je to teda porušenie zákona. A teraz pozor. Priestupok a trestný čin je zásadný rozdiel, čiže to je úplne iná úroveň. Ale počkať, teraz hovoríme o korupcii. Nie, pri tom však v poriadku. Vlastne ste skoro svätí všetci, lebo jeden podpredseda, druhý podpredseda. No ešte raz. Jeden druhý podpredseda už majú problém so zákonom a tretí sa teraz pridal. Jeden jediný poslanec alebo človek v exekutívi, ktorý je vyšetrovaný z korupcie, dobytkár boli nominanti, nie členovia strany. Tam je už v kauza v takom štádiu, že skôr alebo neskôr sa uzavrie, vznikajú veľké otázniky. Ale z členov strany, z poslancov nie je nikto vyšetrovaný, stíhaný a nič podobné. V kauze dobytkár vystupoval Danko ako svedok, nie ako obvinený. Hej, čiže tam je, nikto mu nič také nedokázal, že by priamo o tom vedel. Tam neexistuje žiadne väzby. Áno, niekedy človek nominuje ľudí. Nie je zavretý ľudí... bývalý minister? Ktorý? Sú zavretí dva bývalí ministri SNS, ale to áno, ale v úplne inej ére. Áno, však, aby ste tak presvedčili, dobre, že veľmi počkaj, som pokutovala, či no, si zle pamätám. Áno. Nie, dobre, takže počkať, slotová éra je úplne reset. Samozrejme. Myslíte toho slota, ktorý podporoval Danka ako svoju hlavu? Alebo Dubovského napríklad. Svojho hlavného nominanta. Tak teraz poviem niečo, čo ste nevedeli. To je dobré, však prešiel seba reflexiou. Ešte raz, keď hovoríme... Dobre, tak keď už hovoríme tak viete o tom, že... Dobre, však nie je to váš kandidát, ale pán Dubovský, ktorý má byť potenciálny kandidát na prezidenta, škemralú slotu, aby sa stal šéfom UPN, chodil za drídlom a podobne. Presne, tak aby to bolo... Ani presne neviem úplne, kde je pán Dubovský, ale kde je pán Danko. Dostali sme sa teda veľmi ďaleko. Viem, ako smiešné je tvrdiť, že SNS nemá žiadne. Ale je to úplne trapné. Kauzy. Ja som dúfal, že to bude konštruktívnejšia debata. Tak potom dávajte ona. Ešte raz rezume. Z súčasných. Nie pred 20 rokmi. Nie sme svätí, ale nie sme mafia, ani nie sme gaunery, ako hovorí denne. Jasné? Nikto z reálnych súčasných politikov SNS nie je vyšetrovaný, nie je v žiadnej kauze. Je možné, že nominanti v predchádzajúcich garnitúr, lebo viete, aj v stranách sa menia garnitúr, len Saska má od začiatku, od sa zaklátila, dobre, teraz 15 rokov. No od začiatku nemáte iného nemáte. Máte dvoch ministrov z SNS, ktorí boli v úplne inej ére. Už dokonca, myslím, že jeden odišiel preč, presne spred 20 rokov. Pán Michalko, pani Cigániková, posunieme sa ďalej k
aktuálnej ministerke kultúry, ktorá je teda Martina Šimkovičová, je to nominantka SNS. Pán Michalko, na tej petícii, ktorá hovorí o tom, že by mala pani Šimkovičová odísť z postu ministerstva, je nejakých 150 tisíc podpisov. Nie je to pre vás signál, aby Martina Šimkovičová opustila tento svoj post? Tak pre všetkým poviem, ako to ja vidím. Dneska máme jednak bezprecedentnú obštrukciu, to nikdy v 34 rokov v dejinách slovenskej politiky nebolo. Jednak máme tu masové protesty. Jasné, že keď sa niekto vytiahne ako symbol, tak to určite nie je 150 tisíc kultúrnych pracovníkov z rezortu. To sú ľudia, ktorí chodia na demonstráciu, sú nespokojní s touto koalíciou a ona je veľmi dobrý a ľahký terč, lebo samozrejme má vyjadrenie, kedy si neberie servítku, takže ľudia z pasie alebo teda z princípu to podpisujú. Nejakým spôsobom, ale absolútna väčšina z nich nie je ovplyvnená, je politikou ministerstva kultúry a jednoducho mala len smolu, že sa stala terčom. A to sú ľudia, ktorí jednoducho takto vyjadrujú negatívne odozvy voči súčasnej koalície. Ona si to zlízla. Ja len pripomeniem, že v tej petícii sa píše, že teda účelové aktivity ministerstva pod vedením Martiny Šimkovičovej sú nesystematické, deštruktívne, netransparentné, jasné, vykonávané výlučne z pozície moci, bez odborných kompetencií či reflexie. Takže, napriek tomu všetkému teda budete stať za ministerkou a zostane. Takže moje hlboké osobné presvedčenie, absolútna väčšina z tých 150 tisíc ľudí si neprečítala, len to podpísala, lebo v podstate Šimkovičová symbol a tak ďalej. Čo sa týka týchto vecí, ktoré sa... Môžeme to, a zrejme s kolegyňou Javrovou o tom budeme ešte dopodrobná rozprávať. Nech sa povede, ktoré konkrétne v podstate rozhodnutia ministerstva. Ministerstvo je samozrejme tým ľudí, sú tam štátni tajomníci, je tam šéf služobného úradu, sú tam šéfovia sekcií, tí spolu vytvárajú nejakú politiku. Naopak, obrovské množstvo ľudí je frustrovaných, že napríklad očakávajú podstatne rýchlejšie zmeny v niektorých oblastiach a tie nejdú. Jedna vec sú vyjadrenie ministerky, ktorá, možno nazvime to, nie je vždycky diplomatická, na druhej strane nevidím žiadne reálne kroky, ktoré by svedčali o tom, že tieto veci, ako ktoré boli citované, sa dejú. Takže potom poďme rozmeniť to na drobné a potom hovoríme naozaj o konkrétnych krokoch. Pani Cigániková, bude ministerka Šimkovičová terčom odvolávania opozície? Myslím si, že bude. Úplne pochopiteľné je potrebné, aby boli vypočuté hlasy tých ľudí. Je to, myslím si, rekordná petícia v takomto tempe, takto veľa podpisov. Myslím si, že ešte nikdy v histórii nebolo. Musím tu možno čiastočne súhlasiť aj s pánom Michalkom v tom, že áno, že pani Šimkovičová je v podstate nejaký symbol tejto koalície, symbol možno aj v tom, akým spôsobom koná, ako sa vyjadruje. Ona sa regulérne vyjadruje profašisticky, ona sa vyjadruje proti ľudským právam. A nakonečak aj pán Michalko mal problém s tým, že velebil pána Tisa, ak si dobre pamätám. No tak to ani náhodou, to je absolútny lož, ale dobre, ja to môžem vysvetliť. Nechajme to. Podstatné je, že jednoducho ona naozaj konšpirovala v TV Slovan, tuším tiež aj s vami. A podobne, že ja rozumiem, že ľudia toto vnímajú ako symbol tejto vlády, lebo je to symbolické. Napriek tomu si myslím, že tí ľudia vedia, čo podpisujú a že si to prečítajú. Nemyslím si, že sú negramotní. Myslím si, že by mala na to vláda reagovať. Nie je to taká maličkosť. A jednoducho, keď niekto dostane takúto odozvu, však ona mala tuším 27 tisíc krúžkov a dostane teraz 150 tisíc ľudí, sa podpíše po to, že by mala odstúpiť, tak myslím si, že bude úplne pochopiteľné, že si sadneme, dohodneme sa. Len ja musím úplne úprimne povedať, že tých pochybení je už tak strašne veľa a ťaha sa to spolu s tým trestným zákonom, kde táto koalícia naozaj zo dňa na deň chce zmeniť trestný zákon spôsobom, že tu bude akože Eldorado pre zločincov na Slovensku. Vecne, ale že chcem to spojiť v tom, jasne, že naozaj sa to už dlho ťaha. Myslím si, že kolega mi aj dá za pravdu. A už ťažko sa rozoznávať, čo je čo. Čiže aj my ako opozícia si sadneme a budeme sa rozprávať o tom. Lebo viete, čo bude? Akože to odvolávanie zrejme nejaké bude, ale oni si tam arogantne sadnú, budú ticho, neotvoria schodzu. Vybavené však, akože čo? No, ďalší tak je, taký. No, ideme pani do radu. Pani Cigániková, za tých, koľko ste od roku 2006? Nie. Mohli ste vedieť, že v prípade... Odkedy som, keď už mudrujete? Tak to viem. Stali ste sa náhradník za Sulíka, to znamená, keď on išiel do Európskeho parlamentu. 2016, áno. Takže. Po 10 rokov neskôr, ak ste typovali, ale nie, ďakujem. Dobre, 2010 to začalo, jasné. Vtedy sa Saska dostala. No, čiže mohli ste už zistiť, že v prípade odvolávania člena vlády
sa o programe schôdze nerokuje. Rokuje sa iba, teda sa otvára automaticky, iba pri odvolávaní podpredsedov. Čiže ste hovorili, že neschválime program. No nemôžeme neschváliť, ak by ste člena vlády. Tak to neschválili, neotvorili ste schôdzu. Áno. Spravedlňujem sa veľmi za to. Nejde. Nie, počkaj, nie. Keď sa 30 podpisov dá na odvolený člen vlády, tak sa už o programe schôdze nerokuje. Ani sa neschváľuje, už je daný. Jediný pri funkcionároch parlamentu. Takže to ste si mohli vedieť. Áno, čiže chcete mi týmto povedať, že tam už budete vystupovať a budete tam, sa aktívne zastavať. Tam už tá schôdza bude musieť byť a nedá sa ho. Uvidíme. Otázka je, koľko ľudí bude v rozprave, ale teraz poďme k meritu. Ja si myslím, že budú ticho. Áno, poďme k veci, ale teda aby... Takže, ak to nastane, tak samozrejme každý člen vlády musí tomu čeliť, ale uvidíme. Konkrétne pochybenia som nikdy nevidel, len také všeobecné. To znamená, že nech sa vecne bavíme o tom, že kto, alebo ako, čo sa týka mňa. Ja som hovoril s ľudovým retribučným studníctvom, 10 významných historikov, 5 profesorov sa za mňa postavili, čiže bola to jedna absolútne primitívna kampaň. Akože hovoriť, tu sa extrémne nadužíva slovo fašistická. Fašist je každý, kto má iný názor. Aj podľa Havrana, váš predseda je trapnúčky fašista. Tak potom ako naozaj... Za to sa mu ospravedlnil pán Havran. Neospravedlnil sa mu. Dal mu 10 000, žiadal od neho a nakoniec to v ticho Solixia stiahol. Ale prosím vás, o čom rozprávate? Bola som pritom ospravedlnil sa. Možno, že medzi štyrmi očami, ale verejne nie. Áno, však veď aj... Čiže mohli by sme prestať nadužívať fašista, lebo každý, kto má iný názor, je fašista. V prípade ľudí, ktorí velebia Tisa, to nie je prehnané. To je podľa mňa adekvátne. A to ja som nevelebil nikdy. Ja som mal veľmi rozumný názor. Preto vás Smer stiahol z kandidátu. Áno, pretože Britain Braille tolerancia, už sme si to vybavili. A 10 významných historikov, za koho sa 10 významných historikov? 5 profesorov. Takže v poriadku. Keď vás Smer považoval za fašistu, tak niečo na tom bude. Určite ma nepovažoval. Túto debatu tým, že teda pani Šimkovičová zostane na poste ministerky. Áno. A budete za ňou stáť ako SNS. Viete čo, od ešte roku 90 jeden jediný krát sa podarilo koalícii, odvolať ministra. Jeden jediný krát, čiže ešte sa v podstate reálne nestalo. Vtedy sa úplne iným spôsobom odvolávali členovia vlády, takže ak chce niekto posíliť pozíciu ministerky, tak ju bude odvolávať. Lebo z definícia, z princípu, opozícia nemôže riešiť personálnu politiku koalície. Nech to urobia, posília len v jej postavenie. Pani Ciganíková, uzavrieme to? Len posledný nejakých pár viet. Ja chcem vám pripomenúť kolegovi, že aj opozícia naozaj zastáva nejakých občanov a vláda je tu vláda pre všetkých, nielen pre tých vašich voličov. Čiže z tejto pozície nie, že nemôžeme, ale mali by sme to riešiť. A v prípade pani Šimkovičovej si naozaj treba vstúpiť do svedomia. Čo chcem ale povedať je, lebo tu sa trošku hrá na city. Pani Šimkovičová povie, že dá, ja neviem, na Facebook dá hlasovanie o tom, že či chcete podporovať LGBTI komunitu alebo opravovať kultúrne pamiatky. A myslím si, že existuje početná skupina ľudí, ktorí si povedia, že aj jeden aj druhý zámer je správny. A že, alebo si povie, že ten druhý je lepší, alebo ten prvý je lepší. Hej, že teraz tu, ale tu nejde o to. Tu ide o to, že my máme jednu ministerku, ktorá jednoducho vyťahuje a hrá na city ľudí a hrá na nenávisť a rozoštvávanie spoločnosti. Lebo na čo do toho ťahať vôbec takéto témy? Veď dá sa podporiť jedných, druhých, dá sa podporovať správne veci, dá sa riešiť veci aj interné. Ona ako ministerka určite má právo nejakým spôsobom rozdeľovať finančné prostriedky. Má právo. Práve, že nemá. Má právo investovať alebo rozhodnúť o tom, že investuje do kultúrnych pamiatok a tlačiť na to. Ale na čo právo nemá, je to rozoštvávanie v spoločnosti a takýmto spôsobom v podstate ona chce zlikvidovať tretí sektor a organizácie, ktoré zastávajú ľudské práva a ešte dehonestie ľudí, ktorých sa zastávajú. To je niečo nepriateľné a o to zviaž, že je to kultúrna oblasť. Ja sa na to teda opýtam, nejde zo strany tých LGBTI organizácií, pre ktoré chce tie peniaze stopnúť pani Šimkovičová o nejakú diskrimináciu? Úplne absurdné. Pani kolegyňa nevie, ako funguje rozdeľovanie dotácií v kultúre, takže vôbec to nie je tak, že ministerka má nejaký vplyv. Vznikol verejnoprávny fond na podporu umenia, ktorý je úplne chorý v tom zmysle, že 20 miliónov eur na kultúrne aktivity ide úplne mimo akýkoľvek dosah ministerstva. Sú tam samo krajujúce sa komisie, ktorí teda ich rozhodnutia sú krajne problematické. Na významné ikonické kultúrne aktivity, periodika s obrovskou tradíciou sa nedostali ani cent na plno akože historických časopisov, ako je Ohník, Slniečko, Enviráčik, Literárny týždenník, Verbum,
a tak ďalej a tak ďalej. Tie nedostali 3-4 roky ani cent, ale queer magazíny 50 tisíc, 30 tisíc, glosália a tak ďalej. Čiže áno, stalo sa to dokonca za tejto ministerky, preto lebo ona nemá žiaden vplyv na tieto fondy. Áno, toto je chore, zvrhlé, absurdné a treba to zmeniť a bude sa to meniť. Takisto ako existuje nejaká grantová schéma pre vylúčené skupiny, ktoré je priamo pod ministerstvom úplne vynimočné, lebo toto je jeden z mála fondov, ktorý je riadený ministerstvom, ale ani tam na tej komisie nemá dosah. Čiže ona môže podať svoj názor, to je všetko. A teraz za tejto legislatívnej situácie nemôže to nejakým spôsobom vplyvniť. Štát má mať právo dávať priority štátnej kultúrnej politiky, povedať, čo je priorita, čo nie je priorita. Môžem povedať, že LGBT je queer a komunita je vysoko, vysoko nad 4% rozpočtu, teda to, čo je ich priemer v populácii podporovaná. Na úkor podľa mňa a minimálne v tej branži som bol 20 rokov, takže viem a mám tú osobnú skúsenosť s grantovými komisiami, že je podstatne nadfinancovaná. Hovoríte teda ale o nejakom percente, ktoré by sa mohlo dávať na tieto sa dáva komunity? Podstatne viac ako 4%. Áno, ale pani ministerka viac. Hovorí, že by to mala stopnúť úplne. To nie je problém, že teda je to je tomu, názor, teraz to nemôže urobiť, teraz to stopne bez ohľadu na to, no, aký ten projekt. Nemôže to, lebo legislatíva platí. Akože ona teda sa podpísala FPU, teda tých 19 miliónov bez ohľadu, teda s ohľadom aj plne si uvedomujúc skutočnosť, že na grantové schémy, ktoré boli podporené, nemá vplyv. A podpísala to, nerobila obštrukciu, jednoducho nestalo sa, že vydiera kvôli áno, LGBT. Áno, v tých statusoch, ktoré zverejňuje, tak áno, teda to povedal svoj názor. Bohužiaľ, dneska je absurdita v tom, že vlastne minister je ako úplne bežný človek, že vlastne môže povedať svoj názor, ale nemá šancu v svojom rezorte to nejakým zásadnejším spôsobom ovplyvniť. Ja len pripomínam, a preto že to treba zmeniť. Minister za smer Marek Guderič. Áno, samozrejme, a to ešte neznamená, že to treba podporovať, respektíve, že veci, ktoré on možno aj myslel dobre, alebo ja si teda mám iné motivácie, prečo to robil, ako to robil, ale že sa v realizačnej praxi hlboko neosvedčili. Dobre, pani Cigaňková, na záver. Tak ešte raz, prosím vás pekne. Takže zhodneme sa na tom, že pani ministerka má legitímne právo zo svojej pozície má legitímne právo pokúšať sa zmeniť veci podľa svojho videnia. Na čo právo ale v žiadnom prípade nemá, je nekultúrnosť a nenávisť, ktorú pri tom vyťahuje. Považujem za maximálne nekorektné aj od vás, pán kolega, že tu teraz ťahate do týchto tém LGBT, ktorí absolútne za to nemôžu. Keď sme tu mali ministrov, ľudí, ktorí považovali za dôležité pomôcť tejto komunite v našej homofóbnej spoločnosti, bolo to rovnako legitímne, ak nie legitímnejšie a určite správnejšie. Vy keď chcete podporovať Slniečko, nemusíte kvôli tomu mieriť nenávisť na týchto ľudí. Nemusíte o nich vôbec rozprávať. Vy si proste choďte svoje, aj tak dopadnete, jasné, ak dopadnete, ale nemusíte pritom niekoho nenávidieť len za to, že sa nejako narodil. Som ja povedal? Teraz ste hovorili nie, o tom, jak je to nechutné a neviem. Nie, pozor. Ja som povedal. Pán Michalko, prosím vás, tak nehodávajte mi. Rozprávate úplne blbosti. Tak blbosť. Najprv musíte rozumieť tomu, o čom hovoríte. Všetci sme sprosti, nevieme, čo potom. No ja určite viem. Určite viem viacej, ako to funguje v rezorte kultúry. Keďže som tam robil, ja vás nepoučujem o zdravotníctve, lebo tam ste lepšia. Dobre. Keď to viete veľmi dobre, tak viete, že keď chcete niekoho podporiť, nemusíte ho predsa podporovať spôsobom, že niekoho iného začnete hanobiť. To sa dá urobiť, nie? Ano. Tak dobre. Prosím vás pekne, ja vás neprosím o to, že aby ste nešli tým svojim, podľa mňa, videním, s ktorým ja nesúhlasím. Jasné. O to vás neprosím, chápem, že si idete po svojom, však na to ste dostali mandát od tých vašich voličov. Čo od vás žiadam je, aby ste pritom nerobili cieľ a terč z nejakej inej skupiny a komunity. A je jedno, či sú to LGBT, či sú to Ukrajinci, či sú to matky, ženy, je úplne jedno, akú skupinu sa vyberieme. Proste podporujte, čo chcete a prestaňte šíriť nenávisť na nejakú inú skupinu. Na to musím reagovať, lebo to je úplne... Vy mi tu dávate do úst niečo, čo som vôbec nepovedal. Ja som povedal jedinú vec. Voči nikomu som nerobil žiadnu nenávisť. Ja som len povedal, že pozor... Dobre. Mne ste povedali, že ja som to robil a ja to. Takže ja som len konštatoval, že aktivity, kultúrne aktivity LGBT queer komunity sú vysoko nadprezentované. Bez toho, aby ste použili túto komunitu? Dá sa nie, niečo lebo robiť toto, aj áno, bez toho, aby ste preto, na nikoho mierili? Preto, lebo to je mierili, do neba volajúci nepomer. Skúste obhojiť svoje áno, kroky bez toho, aby ste zneužívali túto komunitu. Ja vôbec ich nespomínajte. Tak vysvetlite mi to bez toho, aby ste na nich zaútočili. To znamená, dobre, tak poviem. Isté časti kultúrnej obce
sú vysoko nadreprezentované a isté sú extrémne podfinancované. A to nie je v poriadku, preto lebo prvá základná vec, nikto nediskriminuje žiadne menšiny na Slovensku. Už určite nie v grantových schémach FPU, ktoré sú pod ministerstvom kultúry, určite nie, ani teraz nie. A naopak sú extrémne podvyživené a podfinancované niektoré veľmi kvalitné kultúrne aktivity, na ktoré sa nedostáva. Čiže takže, diskriminované. Takže áno, v podstate takže, áno. Takže je niečo diskriminované. Áno, vlastne ale nie ty. V jednej no, nie. Tá komunita, alebo tá skupina, ktorú akože ja som mal len zautočiť, tak tá určite a diskriminovaná. Zase, ale ja som ju nejakým spôsobom nepomenoval. Ja som ad exemplum. Poviete, že to sú tí, no, lebo vy, čo majú jasné. Ruky a nohy. No, a... to znamená, že... Ste si to, no, myslím, že dobre, si to pochopili, aj váš pohľad, áno. Aj váš pohľad. Prejdeme k trestnému zákonu, čo je teda aj spor medzi koalíciou a opozíciou, ten najväčší v súčasnosti, keďže opozícia kvôli tomu blokuje rokovanie parlamentu. Začnem vami, pán Michelko. Pomôžem si slovami pani prezidentky, ktorá teda povedala, že páchateľ, ktorý spácha trestný čin krádeže vlámaním v obydlí a poškodenej osobe spôsobí škodu do 350 000 eur, tak by nemusel ísť do väzenia podľa tej novej novely, ale bolo by mu možné uložiť podmienečný trest. Keby vám takto niekto teda vykradol dom, tak by ste boli spokojní s tým, že by dostal takýto páchateľ podmienku? No tak ja mám v dome pre všetkým obrovské množstvo kníh, takže to neviem, či má takú hodnotu, ale dobre, to je detail. Vtip, realita. Je to čiste teoretická možnosť a vždycky je to na úvahe sudcu. To, že za istých špecifických, málo pravdepodobných okolností môže nastať aj taká vec, sa tu dáva za automatický akože etalón. Tak toto vôbec nemusí byť a bude to, ak niekedy vôbec, tak extrémne výnimočné. Všetky tie veci, aj envirokriminalita a tak ďalej, sa dali tie krajné a extrémne nepravdepodobné možnosti, ktorým teoreticky môžu nastať, ale takmer nikdy v aplikačnej praxi nenastanú. To je prvá vec. Druhá vec. Ekonomická kriminalita v Európe je maximálne, napríklad v Čechách, ktorý neviem, či je mafiánsky štát, je horná hranica 10 rokov. Viete, aké sú u nás choro nastavené trestné kódexy? Ak nejaký nabuchanec len tak spasie, zabije človeka, tak za 4 roky je vonku. Toto je Lipšicová ona. Čiže ochrana života je nič. Ochrana majetku je za nedokonaný, len pokus o podvod je 19 rokov na tvrdo. A toto je úplne chore, toto je úplne mimo a v rozpore s európskou legislatívou a vôbec s kultúrnym kontextom. Máme naozaj drakonické, iránske alebo, ja neviem, severokorejské trestné právo. Však môžeme tu aj šariu zaniesť, skameňovanie, výkon trestu smrti alebo otínanie rúk, ale toto chceme. Čiže to, čo je dneska, to, čo extrémne krivo postavil Lipšic, kedy život bol nič, ale majetok bol všetko, treba dať slavy na nohy. Takže to je celý základný pán princíp. Pán Michalko to síce obhajuje, ale Peter Pellegrini už naznačil, že sa bude zrejme upravovať tento zákon aj v súvislosti s výškou trestov, ano. Aj povedzme s tým premlčaním. Nebudú vám, pani Ciganíková, stačiť takéto ústupky, ktoré šéf Hlasu naznačuje? Nebudú nám stačiť, to už viem určite hneď povedať, aj keď v tejto oblasti odborník u nás Ondro dostal, Mária Koliková a tak ďalej, čiže naozaj ani si netrúfam nejako úplne dopodrobná tie paragrafy rozoberať. Čo si ale trúfnem povedať je, že problémom je najmä ten proces legislatívny. Totiž toto je veľmi zásadné, čo sa tu deje. Aj pán Michalko teraz vlastne v podstate opäť raz musel na niekoho zaútočiť, aby vysvetlil svoje, akože svoje videnie sveta, zas tam nejaký na Lipšica konkrétne, že ja sám zas nejaká čierna duša nás tu organizujeme, my ľudia vás pred tým zachránime. No ja by som povedala, že to, ako vyzerá teraz trestná legislatíva u nás, to je preto, lebo my sme zatiaľ boli viac krajina korupčníkov ako vrahov. No tak áno, sú nastavené tie tresty takým spôsobom. Bohužiaľ, môže sa to v budúcnosti zmeniť, nikto to nechce, ale jednoducho vyvíja sa svet a v rámci toho, že sa vyvíja svet, aj my predsa súhlasíme s niektorými zmenami. Dám príklad, aj čo sa týka, my sme často aj o tom hovorili, čo sa týka napríklad marihuany a podobne. My sami sme predsa navrhovali zmenu trestného práva. My dokonca súhlasíme s tým, že to treba urobiť aj v niektorých veciach, ktorý navrhuje samotná koalícia. S čím my máme zásadný problém je, že tu sa navrhujú
akože extrémne choré zmeny, typu, že ja neviem, úplatok 750 tisíc môže skončiť podmienkou aj pri opakovanom takomto čine, typu, že, ako ste hovorili vy napríklad príklad, typu, že keď vám ukradnú auto do 35 tisíc, tak jednoducho nič sa nedieje, hej, že to je fakt nebezpečné. A takéto veci sem prišli, akože, a preto my to sa snažíme naťahovať v tom parlamente, aby bola šanca rozoberať, čo je vlastne skryté tých paragrafoch, lebo to sem prišlo bez medzirezortného pripomienkového konania. A teraz mi dovolte len jednu vetu k tomu, lebo ono to znie ako strašná technika, ale ja chápem ľudí, že oni nemajú odkiaľ vedieť, že čo to znamená. Ale to, že bol tento proces vynechaný, znamená, že sa vynechalo takéto typické koliečko, kde je myslím 50 pripomienkujúcich subjektov zo Slovenska, vrátane všetkých možných ministerstiev, ktoré si to prečítajú a povedia, pozor, tento paragraf môže napríklad spôsobiť, že človek, ktorý dá alebo dostane úplatok 750 tisíc, nepôjde do basy, ale napríklad iný extrém, iný pôjde. A toto sa úplne vynechalo. Pán Michalko, to je šialenstvo, to je obrovská chyba. Hovorí, že napriek alebo vďaka tej obštrukcii, ktorú opozícia robí v parlamente, tak je to najdlhšie prerokovaný zákon snáď v histórii za posledných teda aspoň minimálne niekoľko 34 rokov. Jednoznačne. Predsa len, ale to nenahrádza to skrátené, teda to medzirezortné pripomienkové konanie, o ktorom hovorila aj pani Ciganíková, prečo ste to nedali teda posúdiť aj ostatným ministrom a teda organizáciám, ktoré sa tým... Lebo nemáme žiadnu garanciu, že to nebudete aj v normálnom legislatívnom procese obštruovať, čiže to máme jedno k jednej. No tak vaše slova, hlavne slovo Oľajno, tak to už akože... Nie, ako tak každý hovorí jasné, za seba, tam no, nie je takže, o čom, ale vieme vám dať garanciu, povedz, že nebudeme obštruovať. Určite neplatí, že jediné zbytečné. Pri prvo trestaných je možnosť dať podmienečný trest a je to výnimočné. Teraz chcem povedať tie základné trestné kódexy, ktoré fungujú. Klasický prípad je Španielsko, malo tam viacero športovcov, krátili dane, futbalisti. Čo je lepšie? Dať ho niekto na 20 rokov do väzenia, živiť ho z 27 tisíc ročne eur, to kostuje jeden väzen podľa ostrahy, alebo jednoducho dať mu trikrát toľko, kope ďalej, baví ľudí. Shakira mala teraz obrovské problémy. Toto je štandard, že niekto, kto má obrovské napríklad ukrátenie daní, radšej mu dajú trikrát takú pálku. Druhýkrát si to veľmi dobre rozmyslí, druhýkrát nebude mať už tú šancu ísť vyviaznú s podmienkou, ale pre spoločnosť je to podstatne lepšie. Oveľa lepšie nahradenie škody a ešte nejaká výchovná teda sankcia, ako iba väzobné stíhanie. To hovoríme, že máme mať nie trestajúcu, ale výchovnú justíciu, to je trend západoeurópsky a tak ďalej. Čo sa týka toho konania, naozaj my tú garanciu nemáme. Museli by všetky opozičné strany dať. My akože vidíme, za 34 rokov boli trikrát obštrukcie. Trikrát. A boli tak týždeň. Toto je, že každý jeden zákon, PVVčko, programové obštrukcia, odvolávanie Šuta Eštoka 4 dní, kompetenčný zákon, obštrukcia, konsolidačný balíček, obštrukcia. Deň čo deň. Bývali časy, kedy na bežnej schôdzi bolo 130 bodov, 80 zákonov a za 12 rokovacích dní, väčšinou 3 týždne trvalo, sa to prejednalo. My dneska 26-30 rokovacích dní robíme 4 alebo 5 zákonov. To je nonsens a naozaj na toto sa bude musieť reagovať zmenou rokovaku. Pani Ciganíková, je pravda, čo hovorí aj pán Michalko, že teda tá obštrukcia trvá neumerne dlho. Dokedy to budete chcieť naťahovať? Predsa nedá sa prerokovať ďalšie zákony, ktoré sú možno potrebné a ktoré by ste možno aj odsúhlasili v opozícii. My sa tu bavíme o právnom štáte. My sa tu bavíme o tom, že tu táto koalícia zvyšuje dane ľuďom a poplatky, čím obmedzuje slobodu ľudí, ktorí vytvárajú hodnoty a zároveň zvyšuje slobodu ľuďom, ktorí sú tu proste vagabundi, mafiáni a zločinci. To, my sa tu bavíme o úplnom základe nášho štátu. Čiže je absolútne na mieste tú viesť debatu, ktorá bola úplne vynechaná. A považujem za absolútne trápne, keď pán Michalko povie, že preto sme to dali takto, lebo vy obštruujete. Ale však keď to dávali zrýchlenie, tak sme ešte neobštruovali, ak to vedeli. Dali to takýmto spôsobom, lebo Smer už bol pri moci. Už bol pri moci 12 rokov. A tento trestný zákon platí od roku 2005. Prečo vtedy nič nezmenili? No lebo vtedy nemali kamarátov v base, alebo im basa nehrozila. Jediný dôvod, prečo to treba spraviť rýchlo, je to, že nominanti Smeru majú jednoducho za ušami a že sú v ohrození a niektorí z nich zavretí. A je pravda, že ak sa toto schváli zo dňa na deň, tak sudcovia, ktorí teraz súdia, ktorí rozhodujú v nejakých trestných činoch, v nejakých kauzách, tak oni sa budú musieť k tomu lepšiemu prikloniť, k tomu miernejšiemu. Tu
toto je jedna vec. Druhá vec, my sa tu zároveň bavíme aj o špeciálnej prokuratúre, kde teda oni ukazujú prstom Lipšic. Opäť pripomínam, že zas osobný útok, aj s ohľadom na to, že pán Lipšic ponúkol svoju funkciu, že keď je teda problém iba on, tak aby sa to nerobilo takto narýchlo, okej, on odíde, ale čo sa stane? Na špeciálnej prokuratúre máte 1000 prípadov, z toho iba nejakých 12 alebo do 20 sa týka politických kauz. Dobre, tak keď ide o tie politické kauzy, dobre, 2%. 98% sú veci, ktoré sa týkajú korupcií, vražd, najväčších zločinov, čo máme v tejto spoločnosti. A všetky tieto prípady sa zo dňa na deň rozpustia a pôjdu na tie krajské, nie, posunú sa na tie krajské oddelenia, zatiaľ čo tí ľudia, ktorí sa tomu venovali a tie spisy majú aj 1000 strán, niektoré 10 000 strán sa posudú inám a tí ľudia to budú musieť znova Presne tak, toto vôbec neplatí, to jasne povedal generál prokurátor. A to je ako možné, prosím vás, keď to posúvajú na kraj, však toto nie je vôbec možné. Ten pán generálny prokurátor, ktorý ani len nevystúpil v parlamente, ani sa nezastal svojej vlastnej prokuratúry, ten pán prokurátor, generálny prokurátor, nie je generálnej prokuratúry, myslím. Teraz sme ho vyzývali, aby vystúpil. Áno, čiže presne to som chcel povedať, že tieto veci, že budú rozprášené a dostanú to nový prokurátor, nie je pravda. Generálny prokurátor jasne povedal, že dodozorujú všetci tí, ktorí tie kauzy mali. Takisto chcem povedať, že budú zákonní sudcovia, či už Susko, teda minister alebo premiér, chodia do Európskej únie, do Európskej komisie, testujú, akým spôsobom na to zareaguje, myslím, exekutíva, nie Európsky parlament. Tí jasne hovoria, na čom bazíruje jediná vec, zákonní sudcovia. Preto sa špecializovaný trestný súd neruší, preto sudcovia, ktorí majú pridelené tie kauzy, dopojednávajú. Samozrejme, keď budú odvolačky, pôjdu na najvyšší súd. To znamená, zákonní sudcovia ostanú, prokurátori, ktorí začali tie kauzy, dotiahnu. A áno, problém nie je iba Lipšic, ale celá partia, Šurek, Kysel, Repa a tak ďalej, to sú poprepájení ľudia s obrovskými konfliktami, záujmom, prepojení na NAKU a tak ďalej. Naozaj, keď sa začnú, vyšli asi 4 alebo 5 kníh o kajúcnikoch, o systémom, ako sa strašným spôsobom skrivila justícia na Slovensku. Lipšic, NAKA, špeciálna prokuratúra, to je ohrozenie slovenskej justície, to je ohrozenie právneho štátu, to je návrat praktík 50. rokov. Pani Cikaníková, predsa len jedna otázka. Daniela Lipšica, ste zvolili vy ako koalícia, neľutujete, že sa dostal na čelo špeciálnej prokuratúry a teda súčasná koalícia môže využívať napríklad jeho politickú minulosť na to, aby diskreditovala špeciálnu prokuratúru? Myslím si, že koalícia by si našla kohokoľvek. Tam totiž nejde o pána Lipšica, tam ide o nich a o ich kamarátov. To je skutočný dôvod. Nakoniec, keď sme tu nepočuli jediný dôvod, prečo to musí ísť takýmto spôsobom. Opozícia nežiada nič iné, len to, aby kolegovia z koalície rešpektovali súčasný zákon a súčasný legislatívny proces a dali tento návrh zákona cez mimoriadne pripomienkové konanie. Medzirezortné pripomienkové konanie. To nemôžu spraviť preto, lebo ako náhle by to urobili, tak tých 50 pripomienkujúcich subjektov, vrátane napríklad všetkých ministerstiev a podobne, vlastne zverejnia svoje pripomienky, ktoré sú verejné a tam už to nie je ako v parlamente a preto to nenahrada ten proces, pretože na nás v parlamente kolegovia môžu a nemusia reagovať, rozhodli sa nereagovať. Nijako nemusia naše argumenty a pripomienky vysvetľovať, obhajovať, nič s nimi robiť. Kdežto v medzirezortnom pripomienkovom konaní sa jednoducho musí s tým minister vysporiadať. Toto je obrovský rozdiel. A obrovský rozdiel je v tom, že tým, že tam máte medzi tým mesiac čas, medzi prvým a druhým čítaním napríklad, že tam máte toto pripomienkové konanie ešte predtým, ako to vôbec príde do parlamentu, tak naozaj máme ako spoločnosť veľa času na to, aby sme rozoberali aj možno chyby, ktoré nie sú zámerné, a to je úplne pochopiteľné, je to obrovský komplikovaný text a môže sa stať v takomto rýchlom slede, že tam jednoducho zapracujeme niečo, čo oslobodí nejakých vagabundov, kde bude nejaká skulinka. Ja vám garantujem, že také tam je a možno aj nechcenie tam také niečo je, lebo to ide proste zrýchlenie, lebo to nemôžeme, nevieme skontrolovať. Pán Michalko, preto to naťahujeme. A prejdeme na RTVS. Dobre, takže prvá základná vec. Ombudsman dal nejaké výhrady. A samozrejme, minister Susko sa s tým zaoberal. Takisto boli viaceré skupiny, ktoré aj odborníkov sa tomu venovali. Boli prijaté rozhodnutia, že v druhom čítaní budú nejaké pozmeňováky.
aj čo sa týka envirokriminality a podobne. To znamená, nie je pravda, že sme neteční k akýmkoľvek výhradám. Prečo to nedáte normálne? No už je to v takom, že po 11 rokovacích dňoch to už naozaj nie je, tá komunikácia tu je. Jednoducho všetky, no na úrovni ministerstva spravodlivosti však bolo. Myslíte tých, ktorí písali, tí advokáti obvinení, alebo samotní obvinení, ktorí písali ten zákon? Nie, tak dobre. Tak tam komunikácia vieme, že je, však vieme, kto to písal. Ja som dal 400 právnikov v roku 2021, ale zásadné výhrady. Výborne. A keď toto dokážete, boli, prečo to nedáte cez medzirezortné? No lebo to už 3 roky sa o tom hovorí. Celé námestia, 20, ja som, rád by som jednu myšlienku dohovoril, potom sa môžeme, lebo potom nič z toho nemá, keď sa prekrikujeme. Čiže 400 významných právnikov, nie len advokátov, ale aj sudcov a emeritných sudcov, dali zásadné výhrady k trestným konaniam, ktoré tu boli. To, že to bolo chore, je už dlhodobo jasné. Ľudia, ktorí boli aj osobne postihnutí, áno, hovoria a sú špičkoví odborníci, nespochybniteľní, ktorí píšu v odborných periodikách, sú súčasťou tejto súdnej reformy. Zásadná vec je, že reálne, racionálne pripomienky sa berú v potaz a budú sa zapracovávať. Existuje tu, keď niekto chce naozaj vylepšiť zákon, áno, v tej extrémne dlhej diskusii sa našli niektoré problematické body a tie budú menené. Ale nezmení sa ten základný princíp, tú restoratívnu justíciu, to znamená justíciu, dneska ju budeme meniť z extrémne trestajúcej na tú, ktorú vychováva a musíme dať jednoducho tú základnú paradigmu, že majetkové trestné činy nemôžu byť takto brutálne trestané, ako je dneska 20 a viac ročnými trestami. Dobre. Ja neviem, čiže či... Si vysvetlili, jednoducho, 10 rokov je štandard v hodnej hranice ekonomickej trestnej činnosti. Dovolte mi ešte reagovať na to, čo povedal pán Michalko. Ja chcem teda len zhodnotiť, že neuviedol opäť dôvod, prečo to musí ísť medzi rezortným. Zároveň uviedol, že opozičná diskusia má zmysel, pretože iba v nej sa našli tie chyby, ktoré teraz idú opravovať. A zároveň treba povedať, že 15. januára už mal tento zákon začať platiť. A keby začal platiť, tak by sa bol schválil s chybami. Tak chvála Bohu, že tu máme aspoň takúto diskusiu, ale dokazuje to, že je na mieste, aj keby reálne mala koalícia dobrý úmysel, čo nemá, ale je na mieste pustiť takýto dôležitý zákon cez medzirezortné pripomienkové konanie a toto my žiadame. Uvidíme, ako to celé dopadne. Chcem sa pozrieť ešte na RTVS. Pán Michalko, vy ste predsedom mediálneho výboru v parlamente. Už ste sa dohodli s koalíciou, či budete deliť RTVS alebo nie? Nie, nedohodli sme sa. Samozrejme je všeobecná vôľa robiť niečo z RTVS, lebo naozaj to nie je televízia verejnej služby. Nie je tam celé spektrum názorov reprezentované, relevantných názorov. Máme zásadný problém aj s vyváženosťou. Teraz to už nie je tak do neba volajúce ako v minulom volebnom období, kedy 1,8% strana nemala prístup do verejnoprávnych médií raz ročne, čo bolo nonsens. Naopak, bola tam istá figurka disponujúca jedným mandátom, ktorá bola 24-krát za rok v médiách, čiže dramaturgia diskusných relácií. No, Remišová. Áno, tá bola non-stop. To bola dvojica s Ficom. To bolo teda zaujímavá figurka. No, o to nechcem. Podstatné je to, že boli napríklad čierne listiny, napríklad podpredseda najvýznamnejšej opozičnej strany mal akože generálny zákaz a podobne. Troška sa to mení, ale sú veľké problémy. Napríklad teraz Rada RTVS prvýkrát odmietla návrh rozpočtu. Vydieranie typu, že sa budú rušiť programové služby, je nepriateľné. Výzvy, alebo teda podklady pre upravený rozpočet takisto boli odmietnuté. Čiže je zásadný spor medzi Radou RTVS a manažmentom RTVS. Pravdepodobne sa pôjde posledným kompetencií rad, ktoré majú kontrolovať. Tieto rady sú nezávislé v tom zmysle, že žiaden ich člen nesmie mať žiadnu väzbu na konkrétnu politickú stranu. Aktom zvolenia akékoľvek väzby na politikov končia. A sú to ľudia, ktorí sú plne zžití s inštitúciou, s médiom. Nakoniec verejne to potvrdil aj generálny riaditeľ, keď sme mali diskusiu, kedy povedal, že to naozaj nie sú politici, ale sú to ľudia, ktorým ide o budúcnosť tejto inštitúcie, takže pôjdeme asi touto cestou. Budete sa chcieť zbaviť generálneho riaditeľa, pána Machaja? Čiže toto nejde o zbavenie sa, to ide o nastavenie nejakých parametrov. To ide o to, aby sa to ekonomicky dalo. My sme teraz dali podstatne viac inzercie, teda reklamy. My sme dali rôzne obmedzenie dolu, čo sa týka primetimeov. My sme umožnili lepší model fungovania televízie. Práve v minulom volebnom období
sa po mnohých rokoch podarilo zrušenie koncesionárskych poplatkov, čo bola ikonická politická agenda Sasky. A tým pádom sa to stalo štátnou televíziou. To, že to nedali ústavným zákonom, ukázalo sa, aké je to zraniteľné. To, že sa teraz znížil toto pomer, to nebola iniciatíva ministerstva kultúry, to prišlo z ministerstva financií. Môžeme potom do detailu hovoriť, že prečo sa tak stalo, lebo tam mnohé veci neboli vysvetlené. Ona v nominále aj tak má viacej, ako mala minulého roku. A používajú sa také vydieracké metódy, že sa chce rušiť programové služby, to nie je akože v poriadku. Áno, sú tam množstvo problémov, keďže je to moja agenda a stretol som sa s množstvom ľudí z rôznych zložiek, aj z televíznej rozhlasovej, viem presne, kde je problém, viem, že je hlboká nespokojnosť a že nie je ani zďaleka riešená tak, ako by sa mala. Pani Ciganíková, vy ste minulý rok zrušili koncesionárske poplatky, bola to veľká agenda SAS, vďaka tomu ste naviazali RTV na 17% z HDP Slovenska, teda rozpočet. V súčasnosti ale teda koalícia ten rozpočet dokresala na 12% HDP. V praxi je to minus 55 miliónov eur. Nemáte na zodpovednosti to, že ste televíziu a rozhlas pripravili o takéto peniaze? Ale nebláznite, pán redaktor, však to súčasná vláda okresala tie peniaze. Áno, ale vy ste to nedali do ústavy, čiže tá vláda si s tým môže robiť v podstate, áno, čo chce. Nedali, navrhovali napriek tomu, áno, a robí to, že bere peniaze a vy za to obvinujete nás, že oni berú peniaze, však akože nebláznime zas. Na druhej strane, keď si to chceli zadefinovať, tak sa to dalo dať do tej ústavy, mali ste teda ústavnú väčšinu, aj keď teda v tých posledných mesiacoch to bolo také na považenie. Presne tak. Nedalo sa to, keby sa to dalo, by sme s tým okay. Podstatné ale je, že treba povedať, že predtým mala RTVS-ka čas akoby zo štátneho rozpočtu a čas z tých koncesií. Hej. Tá časť z koncesií sa síce zrušila, ale zároveň aj predtým predsa musela televízia o polovicu svojich peňazí, kvázi približne, hej, nie je to presne, žiadať vlastne vládu. No tak teraz je to nastavené takýmto spôsobom, stanovili sa tam percenta, je to závislé na HDP. To, že táto vláda to znížila, to považujeme za vážnu chybu, aj sme to kritizovali, ale prepáčte, čo my s tým máme? My máme s tým to, že my sme sa snažili o to, aby ľudia, občania neplatili peniaze bez ohľadu na to, či majú televízny príjmač alebo nemajú, aká kvalita televízie je alebo nie je, aby jednoducho takúto hlúposť sme nemuseli riešiť, nehovoriac o tom, koľko peňazí stojí vyberanie tých poplatkov. Takto tá televízia vie, koľko dostane, a keď nie je keď si nezvolia ľudia vládu, ako je táto, tak jednoducho dostanú tých peňazí viac. Čo považujem za správne by bolo napríklad naviazať tie peniaze ešte aj na nejaké kritériá kvality, ale to je až krok navyše. Takýmto spôsobom si viem predstaviť, že by ešte boli nejako akože pridávané tie peniaze. To je ale už úplne iná diskusia, o ktorej tu vôbec nie je reč. Tu je reč len o tom, že ideme sa pomstiť RTVS, lebo v minulosti tam nepustila tých 8%, ste mysleli asi LSNS alebo Republiku, čiže fašistov. Ľudí, ktorých jedno... A ja úplne súhlasím s tým, že nie je fér, keď akože niekto tam preferuje svojich, a napríklad som nevedel, že pani Remišová tam bolo 24-krát. Zároveň musím povedať, že vieme, že pán Fico si vyberá, s kým pôjde. Možno tam bolo 24-krát, pretože Fico nechcel s nikým iným ísť, to nevieme. To je presne naopak. Ona bola dobre ochota. Hovorí, dobre. Že toto ja naozaj neviem. Jasne. To úprimne hovorím, že neviem, ako to bolo. Ja len chcem, aby to zaznelo, aby teraz sme niekoho neobviňovali, keď nevieme, ako to bolo. Ale jednoducho, čo je podstatné, síce s týmto súhlasím, ale viem úplne pochopiť, že keď je niekto redaktor nejakého média, nejaký šéf vydania, čokoľvek, riaditeľ, tak jednoducho nepustí tam ľudí, ktorí kandidovali za stranu, ktorej šéf bol regulérne odsúdený za sympatie s fašizmom a prišiel preto o mandát. Tí ľudia tam došli s Kotlebom a vy teraz poviete, no tak my sa im ideme za to pomstiť. To jednoducho nie je správne. Nie, ešte raz, štátna dostali... televízia nemá byť na to, aby vy ste to sa mstili. To nie je štátna, to je verejnoprávna, to je prvá vec. Vy ste povedali, že zrazu je z toho štátne. Áno, pretože... Zopakovala, čo ste povedali. Chytáte sa tak slovíček, ale keď ide o legislatívny proces, tam sa slovíček nechytáte. To vám nevadí. Keď vy oni dostali 226 tisíc hlasov a tie hlasy nemajú byť, majú byť akceptované. A vy môžete hlboko nesúhlasiť, a ja napríklad s nimi hlboko nesúhlasím, do mňa sa fest navážali, ale napriek tomu, tak ako som schopný veľmi ťažko diskutovať s olajňákmi, tak jednoducho musia strpieť, keďže sú reprezentanti, nie sami seba, nie sú samozvanci, ale majú za sebou nejakú legitimitu politickú. Takže to je prvá vec. To, že bol čierna listina podpredseda najväčšej parlamentnej strany, tiež podľa mňa absolútny škandál. Čiže tu boli veľmi ako problematické veci, Ľuboš Blaha, myslím, hej? Tak aby bolo jasné. To znamená, že
takéto veci nemajú verejnoprávne. Keď si zoberieme Českú televíziu, SPD je ako keby podobná strana, ako bolo SNS, a jej predstaviteľ sa na dennej báze, to je ako non-stop v televízii. Ale s týmto sa dá niečo robiť. S týmto sa dá, no, ak to tak je, tak viete niečo robiť aj bez týchto krokov. Tak to presne, tieto veci, áno, nech rady, ktoré mimochodom v roku 2011, keď bolo brutálne zlúčenie, bez akejkoľvek diskusie, skrátené legislatívnom konaní, vtedy sa okresali kompetencie rád a vtedy sa stali štatistami. Tak tie rady, kde sú odborníci, ktoré majú presne definované profesie, traja rozhlasáci, traja televizáci, dvaja právnici, jeden ekonom, títo ľudia bez zjavných väzieb na akú stranu, títo majú byť dozorujúci orgán a majú mať podstatne viacej, možno aj personálnych kompetencií. A môžu dohliadať na dramaturgiu diskusných relácií, na otvorené formáty, lebo dneska máme vlastne genderovú verziu, silná zostava, genderová verzia Večere s Havranom. Áno, máme tu jednu konzervatívnu, máme tu dve liberálne relácie, nemáme tu napríklad sociálno-demokratickú alebo nejakú takúto predstaviteľ nejaké ľavicového mysle, nemá verejný otvorený formát a je plno ďalších vecí. Sú ľudia, ktorí sa tam napríklad nevyskytujú. Pán Michalko, znamená to, že teda rada bude napríklad aj voliť nového riaditeľa? Chcete to? Je to jedna z možností. Bolo to veľakrát takto v dejinách. Viackrát sa napríklad Hreha bol odvolaný radov a mnohí ďalší. Do roku 2011 to tak bolo. A ja si myslím, že je to vždycky lepšie, keď je to taký filter, ako keď to ide priamo do pléna Národnej rady, lebo to je potom ale že čistá politika, keď priamo politici volia management. Pokiaľ to robia sekundárne ľudia, ktorých niekedy vybrali možno politici na základe nominácie občianskych združení, lebo teoreticky môžu byť, myslím, že do mediálnych rad nesmú byť ani politici, tam musia byť občianske združenia alebo nejaké subjekty. Myslím si, že aj všetci nominanti, ktorí by šli do rady RTVS, nikto nešiel ako politický kandidát nejakého poslaneckého klubu. To znamená, všetko išli nominácie z občianskych združení, tak títo ľudia, ktorých si osvoja, samozrejme, napríklad na mediálne rade máte hearingy, to znamená, musia tí ľudia obhájiť svoje víziu, svoju predstavu. Sú pod... Tieto detaily teda už budete asi riešiť. Spýtam sa ešte dve rýchle otázky. Debatujete s Jaroslavom Rezníkom o tom, že by sa nejakým spôsobom vrátil do verejnoprávneho média? Viete čo, ja som počul minimálne 8-9 ľudí, ktorí už majú ambície, to, že už sú riaditelia. Žiadne takéto rozhodnutie, ani žiadne takéto akože predstavy nie sú. Nikto nie je vybraný, s nikým sa nerokuje. Je to veľmi dlhá cesta, ak vôbec, preto lebo dnešná legislatíva je taká, že v podstate je predseda, tá riaditeľ televízie takmer neodvolateľný, môže iba za ťažké ekonomické zlyhávanie alebo za úmyselný trestný čin, čiže toto je úplne neaktuálna téma. Dobre, a ak by ste si mali tipnúť, tak o 4 roky budeme mať ešte spojenú RTVS alebo nie? Toto je veľmi ťažké, rozdelenie RTVS-ky je extrémne komplikované, je tam 4000 zmluv, sú tam kreatívne centrá. Na teraz sa mi zdá, že sa skôr pôjde cestou posilenia kompetencií rád. Dobre. Na záver tu mám také stranické veci. Pani Ciganíková, vy budete voliť svojho nového predsedu. Koho podporujete v tom súboji Branislav Gröling versus Marian Biskupič? Ešte sa rozhodujem. A kto to má bližšie? Nemáte pánovi Grölingovi bližšieho partnera ako s pánovi Biskupičovi? Rozhodujem sa, bude záležať na tom, a mne osobne aj to, čo povie Richard Sulík, ja keby som si úprimne mala vybrať, tak aby som bola spokojná, vybrala by som si Richarda Sulíka a myslím si, že robí chybu, že odchádza. Keďže sa tak rozhodol a neviem ho nejako, zaviažem ho tam, tak jednoducho takto sa rozhodol, prešlo 15 rokov a chce, aby to nebola strana jedného muža, ale aby jednoducho bol ďalší predseda v poriadku. Bude mne záležať aj na tom, čo si myslí on, hovorím to na rovinu. Na druhej strane, každý sa veľmi dobre poznáme, máme nejakú históriu, takže budeme zaujímať program a plány, vízia. No, čiže ešte nie som rozhodnutá. Richard Sulík povedal, že bude podporovať Mariana Biskupiča. Je to pre vás záväzné odporúčanie? Je to pre mňa niečo, čo zaváži veľmi pri mojom rozhodovaní. Na druhej strane s Marianom Biskupičom máme ešte niektoré témy neúplne vydebatované, takže uvidíme. To a zrejme zaváži aj to, že Branislav Gröling mal vysoký počet krúžkov oproti napríklad Marianovi Biskupičovi. Viete čo, no áno, aj to je úplne logický jeden z ukazovateľov, ktorý je dôležitý, ale zase nemyslím si, že až tak, lebo Braňo Gröling ako minister mal oveľa viac nejak mediálneho priestoru ako Marian Biskupič, ktorý bol vlastne, ktorý sa vyjadruje k tým ekonomickým témam. Maroš Biskupič na druhej strane je naozaj pravičiar, ako sa patrí do špiku kosti, rozumie sa tým financiám, je naozaj na toto skvelý odborník, že každý má svoje plusy, minusy a až tak asi na tie krúžky budem pozerať, lebo si myslím, že keď kohokoľvek z Osasky takto kvalitne podkutého odborne nejako dáme mu ten mediálny priestor, tak jednoducho vie presadzovať
tú pravicovú liberálnu politiku, a to je pre nás dôležité. Vy budete kandidovať do Európarlamentu najbližšie voľby? Je to možné, je to dosť pravdepodobné, stále prebieha diskusia o našej eurokandidátke, ale je možné, že budem. Radšej by ste bola v Bruseli alebo na Slovensku? Radšej by som bola na Slovensku v koalícii, ale toto nie je možné, lebo v koalícii z SNS ani so Smerom Saska nikdy nebude, pretože toto sme na úrovni kongresu vylúčili. Čiže je možné, že teraz, keď mám aj odbornú náhradu alebo kolegu v parlamente, ktorým je doktor Tomáš Sálej, ktorý je v podstate môj učiteľ zdravotníctva, tak po 8 rokoch v parlamente možno, že mám nejaký priestor uvažovať aj o nejakých iných cestičkách. V každom prípade pri ďalších parlamentných voľbách budem plne pripravená, či to bude tak alebo ono. V Európarlamente budete dvojka hneď za Richardom Sulíkom? Alebo to určite tam nie, ešte to si myslím. Hovorím, neviem ešte presne, ako to bude, ale to si myslím, že to by bolo neadekvátne. Máme tam Eugena Jurzicu, ktorý je teraz v Európarlamente. Máme Vlaďku Marcinkovú, ktorá je šéfka Európskeho výboru a myslím si, že títo ľudia sú naozaj v týchto témach zdatnejší a myslím si, že by mali byť predo mnou. Napríklad máme ďalšie množstvo osobností, čiže na tom mieste až tak nezáleží. Uvidíme, ako sa dohodneme. Ak dostanem príležitosť prezentovať značku SAS, veľmi rada zabojujem. Pán Michalko, rovnaká otázka na vás. Vy budete kandidát SNS do Európarlamentu? Toto ešte je absolútne, sa neotvorila debata o tom. V zásade je všeobecne známe, že ambíciu doviesť SNS do Európskeho parlamentu má Danko, čiže on určite bude. Je možné, že nejakí preferenčne najsilnejší ľudia z národnej kandidátky pôjdu aj na Európsku, ale poradie a takéto veci. Môžem povedať, že diskusia o tom neprebieha a takúto ponuku som nedostal. A spýtam sa rovnako aj na post predsedu. Špekuluje sa, že teda Andreja Danka by mohol v prípade odchodu do Európarlamentu nahradiť Tomáš Taraba, ktorý zatiaľ nie je členom SNS. Tak. Takže zopakujem to, čo som povedal už viackrát. Nemôžete byť predsedom strany, ak nie ste členom strany. To je prvá základná vec. Danko má dosť politických inštinktov, že vie, že koho si môže a koho nemôže dať do strany, alebo teda chce, alebo nechce. Nejaké pokusy o zlúčenie Život národná strana alebo Národná koalícia nie sú vôbec na programe dňa. Čiže ak, tak to bude nejaká voľná asociácia osobností z iných subjektov. A nepredpokladám to, dostal mandát na 4 roky, nedávno na sneme. Nemyslím, že by toto bolo vôbec akože reálne. To sú špekulácie politických analytikov, ale z realitou to nemá nič spoločné. Vy máte teda dosť veľa skúseností s tým politickým priestorom na Slovensku. Nebol by ale Tomáš Taraba väčším prínosom pre SNS ako Andrej Danko? Toto naozaj hodnotiť nebudem, ani sa k tomu vyjadrovať. Podstatné je, ako sa zoskladá kandidátka, ako každý osloví istý segment voličov. Takže hovorím, ja som predtým povedal jasne, že neplánuje vstúpiť, neplánuje sa zlúčiť strana. Skôr to pôjde tak ako Oľano, že teda budú rôzne subjekty na jednej kandidátke. Myslím, že toto je budúcnosť. No, tam máte teda príklady. Ja viem, niektoré sú zlé, neviem, čím pomáhajú, však z niektorých subjektov tam skoro nikto nie je, ale dobré, však v poriadku. Tam sú vlastne 4 subjekty, vydával to Matovič za Trojkoalíciu a nedokážem pochopiť, ako mohla volebná komisia takýto trapný podvod akceptovať, ale Matovič povie pravdu, keď sa zmýli, a to sa mu málo kedy stáva. Dobre, tak Igora Matoviča tu nemáme, tak to zakončíme takýmito slovami. Dnes tu s nami diskutovala Jana Bitos-Tigániková zo Sasky. Ďakujem pekne. Ďakujem a prajem pekný deň. A Roman Michalko za SNS, ďakujem aj vám. Ďakujem za pozvanie.